Trenčania si priplatia za komunálny odpad. Zvýšenie poplatkov pocítia najmä viacčlenné rodiny v rodinných domoch. Na sídlisku družba pribudne ďalších 10 stanovišť s polopodzemnými kontajnermi. Podľa čoho vyberá mesto lokality umiestnenie a ako funguje systém týchto kontajnerov? Príprava edukačnej kampane na podporu vzájomnej tolerancie chodcov s deťmi, bez detí, cyklistov a vodičov. Aj o tomto sa budem dnes rozprávať s poslancom mestského zastupiteľstva Andrejom Farkašom. Dobrý deň, pán Farkaš. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Tak začneme teda s tým, čo mnohých nepoteší, a to je práve zvýšenie poplatkov za komunálny odpad, a teda drobný stavebný odpad. Dobre, mám začať ja. Poprosím vás, buďte taký. Takže od budúceho roka sa nám zvýši poplatok za komunálny odpad. To, čo treba v prvom rade povedať, je, že to je poplatok, na ktorom mesto nezarába. Zvýšil sa iba o toľko, aby sme pokryli predpokladané náklady, ktoré budúci rok budeme mať. Čo sa týka toho, že sú tam znevýhodné tie rodiny. A kde vlastne nám vznikol akoby ten teda mínus? Kde mesto, prečo to mesto chýba a prečo sa to musí navyšovať? Jo. Jeden z dôvodov, prečo nám táto predpokladaný výdaj na odpad budúci rok stúpne, je aj to, že mesto platí za uložený odpad na skládku. 7 eur to bolo doteraz. Od budúceho roka to bude 12 eur a v roku 2021 to bude 18 eur. Spoločnosť, ktorá prevádzkuje tento sklad, je FCC? Áno, a my ako obec platíme zákonný poplatok štátu za tonu odpadu, za každú tonu odpadu, ktorú na tú skladku uložíme. Mm-hmm. Ale tam je 50-percentným spoločníkom práve mesto. Áno. Ale tento zákonný poplatok platí každá obec. Už bez ohľadu na to, kto je vlastníkom tej skládky samotnej. Mm-hmm. To znamená, že keď teda mesto je tam 50-percentným spoločníkom v tejto spoločnosti FCC, ktorá táto spoločnosť je bývala ASA, aby sme to upresnili, mm-hmm. a mesto je tam 50-percentným spoločníkom, tak nebolo by akoby také férové voči práve obyvateľom mesta Trnavy, nemyslím tým obce okolita, len teda obyvateľe mesta Trnavy, aby tie poplatky nemali zvyhnuté až tak, aby to nevykrývali. Predsa z toho poplatku má zisk aj mesto. Áno, ale zákon presne definuje to, aké... Zákon nám ako samospráve dokonca v jednom zákone definuje, že tie príjmy za tento poplatok a výdaje na zvoz komunálneho odpadu musia sa viac menej vykrývať. Čiže my to máme dané právnou normou, to znamená, nemôžem sa ako obyvateľ, ako Trnavčanka, akoby hnievať, že aj keď je tam spoločník mesto, mohol by byť akoby férovejší, ale mám tú právnu normu, v zmysle ktorej sa mesto riadi. Áno, to je napríklad vlastne aj odpoveď na to, čo pán Raz sa pýtal na zastupiteľstve, že vlastne sú tam nejaké príjmy aj z iných obcí, ktoré ukladajú odpad na skladku. Ale my sa musíme pozerať v prvom rade na seba, na to, aby to dávalo ekonomický zmysel nášmu mestu. Mm-hmm, rozumiem. No a povedzme teda, že prečo pocítia zvýšenie poplatkov práve viacčlenné rodiny v rodinných domoch? Mm-hmm. Momentálne bolo 31 sadzieb, ak sa nemýlim, v celom tomto, v tomto VZN-ku, ktoré riešilo tento poplatok. Tieto sadzby sa teraz zjednodušili, zmenšil sa ich počet a konkrétne ročná sadzba na jednu osobu v rodinných domoch je 29,2 eur a v bytových domoch 23,73. Prečo budú platiť v rodinných domoch rodiny viacej? My sme boli veľmi radi, keby sa nám podarilo prísť so systémom, ktorý by motivoval ľudí tvoriť menej odpadu a podľa toho by aj platili. Bohužiaľ, zatiaľ sme nenašli taký systém, ktorý by bol kompatibilný s našim mestom, kde žijú ľudia aj v rodinných domoch, aj v bytových domoch a nemohli by tam vznikať situácie, kedy by napríklad ľudia z rodinných domov, ktorých chcú ušetriť, vozili odpad do bytových domov, respektíve do kontajnerov pred bytovými domami. Jediná skupina, ktorá si vie znížením tvorby odpadu aj znižiť tú sadzbu, sú právnické osoby. Čiže keď prídeme na nejaký systém, my sa snažíme na to, pretože to je naozaj to najspravodlivejšie,
tak ho radi zavedieme. Zatiaľ sme na taký systém neprišli, na taký, ktorý by zároveň dával ekonomický zmysel, pretože mať na pri každom stoisku kameru alebo dať človeka, ktorý by kontroloval, čo tam tí ľudia dávajú, tak to je ekonomický nezmysel. Rozumiem. A keď sa vrátim tým rodinným domom a práve k pánovi Mrázovi, poslancovi mestského zastupiteľstva, budem teda ho citovať a poprosím vás potom, ako ste sa vy vysporiadali s týmito jeho námietkami. Takže pán poslanec Mráz v rámci 5. riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva k danej téme povedal. Doteraz platila v tomto smere nejaká prorodinná politika, ktorá prijatím tohto všeobecne záväzného nariadenia končí. Ideme viac vyberať od domácnosti, ktoré sú viac detné alebo viac generačné a ja sa absolútne nestotužňujem s tým, že s množstvom členov domácnosti priamo úmerne rastú aj náklady na zber a likvidáciu odpadu pre toto mesto. Konkrétne, a teraz budem hovoriť o tom systéme, o ktorom ste hovorili, že treba nájsť nejaký akoby systém, aby to bolo spravodlivé. Tak pán Mráz tam navrhol akési žetóny, pamätáte si to? On navrhol žetóny, to znamená, že keď ja naplním tú nádobu, hovoríme o rodinnom dome, tak teda zaplatím vlastne alebo odovzdám žetón. Keď ju nenaplním, tak tie žetóny mi ostávajú. To znamená, že okolo ide auto, ktoré vysýpa, ale ja povedzme, že 2 týždne, pretože separujem odpad a naozaj tvorím minimálny odpad, tak 2 týždne, možno niekedy aj 3 týždne, vôbec tá moja nádoba nebude na ulici. To znamená, že ušetrím. A vtedy by to bolo férové. Aký máte na to názor, na takýto návrh, taký úplne jednoduchý? By som sa potom pýtal, že ako práve tie bytové domy, ako by sme tam zaviedli tú ten motivačný poplatok, pretože oni by sa mohli potom sťažovať to, že prečo aj oni nemajú nejaký systém. Je nekonečno z takýchto spôsobov, ako to zaviesť v rodinných domoch. Stále narážame na ten problém, že čo s bytovými domami. Rozumiem, ale tu máme práve to, že práve rodinné domy to pocítia. Viac ako v bytových domoch. Preto hovorím o tomto riešení. Áno, možno aj to bola častokrát otázka na internete, že prečo rodinné domy platia viacej. Tá odpoveď je v podstate úplne jednoduchá. Ten zvoz, samotný ten zvoz je náročnejší. To auto ide cez ulicu, kde sú desiatky domov. Pri každom z tých domov stojí za rovnaký čas, vyzbiera menej odpadu, ako keď príde na sídlisko, kde je 5 stoísk, ktoré každé za pár minút vyčistí. Mm-hmm. Rozumiem, ďakujem za odpoveď. S tým, že pán Mráz tam ešte spomínal príklad 5-člennej rodiny, kde vlastne vedľa je 2-člená, majú rovnaké zberné nádoby, rovnaké periodicita zvozu odpadu a napriek tomu 5-člená bude platiť za identickú službu o 2,5 násobok viac oproti tej druhej. Tam je to absolútne pomer, keď stále sa rozprávame o tých rodinných domoch. Znova narážame na to. Motivačný systém nájsť, implementovať. Ja budem veľmi rád. My sami proste tiež viem, že doma netvoríme také veľké množstvo odpadu. Snažíme sa triediť aj bioodpad a vozím ho do komunálnej záhradky u nás na prednádraží do kompostu. Ale nemôžem ja teraz hovoriť, že za to, že my traja v byte vyprodukujeme menej odpadu, že to platí proste plošne pre všetky rodiny v bytoch. Ja ďakujem pánovi Mrázovi za to, že tvorí menej odpadu, ale bohužiaľ nie je to proste pravidlo. Chápem, že sa cíti ukrivdený, ale verím, že spoločne aj s tým, že má záujem teda o túto tému, tak bude sa hľadať to riešenie. Jasné, to stále hľadáme. Do budúcna. Aby to bolo naozaj férové, aby to bolo motivujúce tým smerom k tým ľuďom, aby netvorili toľko odpadu. Pretože Trnava je mesto, ktoré tvorí najväčšie množstvo odpadu. Je to tak? Tá štatistika, ktorú aj Peter Šuran na zastupiteľstve povedal, sa týkala celého Trnavského kraja, ale či sa dá z toho povedať, že aj Trnava, to neviem. Myslel by som vidieť aj ostatné mesta, ale áno, Trnavský kraj je producentom najväčšieho množstva odpadu na osobu. Dobre. A mesto bude teda hľadať nejaké nástroje, aby motivovalo obyvateľov, aby tvorili čo najmenej a následne boli za to odmenení tým, že budú platiť menej. Áno. Áno? Už len keď sa pozrieme na to, že reálne teraz pracujeme na tom, aby sa triedil biologicky rozložiteľný odpad aj v bytových domoch, tak to je vec, ktorá nám vie znížiť
to množstvo odpadu, ktoré dávame za skládku a platíme za neho štátu. Takže ak sa nám podarí toto zaviesť a reálne nám to zníži to množstvo, ktoré ide na skládku, tak tá predikcia na rok 2021 toho množstva komunálneho odpadu, ktoré sa vyprodukuje a ktoré bude musieť občan v podstate za to zaplatiť a mesto, tak tým pádom nám to môže klesnúť ten poplatok, alebo môže sa držať na rovnakej hranici aj napriek tomu, že ten poplatok, ako som spomínal, ten zákonný poplatok, ktorý platíme štátu za ten odpad na skladke, tak v roku 2021 znova stúpne. Mhm. Rozumiem. No a mesto teda sa stará o svojich obyvateľov aj takým spôsobom a podporuje teda aj separáciu toho odpadu, že už dnes teda máme lokality, kde sú umiestnené polopodzemné kontajnery. A ja sa chcem opýtať na ten systém, ako fungujú tieto polopodzemné kontajnery a aký je kľúč na to, aby sa vybrala práve tá či ktorá lokalita v rámci mesta Trnavy. Teraz myslíte lokalitu celkovo? Lokalitu myslím, že dnes som niekto rozhodol, že stoisko bude umiestnené na Klementisovej ulici. Okay. Takže tak. Okay. To umiestňovanie tých lokalít je v podstate závislo od mnohých faktorov, od toho, ako je pripravený ten projekt, aké komplikácie sú v danej lokalite, podľa toho sa pripravujú projektové dokumentácie a podobne. Čiže nie je tam také akoby tlak občanov, povedzme, lebo teraz máme, koľko máme momentálne v meste Trnava tých lokalit, kde sa nachádzajú polopodzemné kontajnery? Družba je pokrytá takmer kompletne, začalo sa na prednádraží, pilotné projekty boli, myslím, že v centre a na Linčianskej. Uh-huh. Čiže máme tam ešte veľmi veľa lokalit a chcem sa opýtať, či teda tlak akoby občanov, ja povedzme, že vymyslím si, že bývam na sídlisku Vodáreň, vymyslím, to je vlastne družba, ne? Tam asi sú polopodzemné kontajnery, tak kde by som si myslela? A tak bývam v lokalite. Linčianska, áno. Takže ja bývam na Linčianskej. Áno, bývam na Linčianskej a ja sa teraz sťažujem, respektíve chcela by som, aby tie polopodzemné kontajnery boli umiestnené práve v tejto lokalite, pretože sa pýtam, ako je možné, že všade už inde sú a stále na tomto sídlisku nie sú. Čiže viem ja ako občan, ako obyvateľ mesta Trnavy, vyvíjať tlaky, aby Určite to, čo každý občan môže spraviť, to najmenej je prísť na výbor mestskej časti, kde sú konkrétni poslanci za jeho mestskú časť. Ich sa môže pýtať, oni sa potom môžu pýtať primátora a ľudí zodpovedných na úrade za to, v akom stave sú tie projekty. A teraz ste mi výborne nahrali, výbor mestskej časti. Čo sa týka tých lokácií alebo umiestňovania, Už konkrétneho. Vždy áno, konkrétneho. To znamená, že na výbore mestskej časti tej ktorej lokality je preberané to, že tam budú umiestnené polopodzemné kontajnery, lebo teda v rámci určitých diskusí v médiách som postrehla, že boli aj občania, ktorí alebo obyvateľné mesta Trnavy, ktorí sa sťažovali, že teda oni tam kontajnery nechcú a vôbec o tom ani nevedeli. Uh-huh. Jo. O tom rád porozprávam, lebo to bola vec, na ktorú sme sa veľmi snažili reagovať naozaj citlivo a vysvetliť to tým ľuďom, že aké sú vôbec podmienky na to umiestnenie. U nás na prednádraží konkrétne to fungovalo tak, že my sme si vymenili niekoľko kôl pripomienok spolu s mestským úradom ohľadom projektovej dokumentácie pre naše sídlisko. Keď už sme mali nejakú finálnu podobu, tak sme zvolali výbor mestskej časti, kde sme to preberali. Na ten výbor mestskej časti sme pozývali ľudí osobne, cez Facebook, dokonca sme na prednádraží testujeme tak nejaký prednádražársky newsletter, cez ktorý pozývame ľudí práve na výbor mestskej časti, pretože rozumiem tomu, že v 21. storočí nie každý sleduje či už stránku mesta alebo informačné tabule, takže takto im príde rovno pozvánka do mailu. Prišlo nám tam asi 50 ľudí, čo akože bežne nám chodí tak do 5. S každým sme prešli stoisko po stoisku, ľudia sa pýtali, prečo to je tu, prečo to nemôže byť tam. Vysvetľovali sme, niektoré pripomienky sa zapracovali. Vy ste spomenuli niektorých nespokojných obyvateľov, tí boli najmä teda na Gejzu Dusíka. Nepamätám si, či tam niekto z tejto lokality bol, my sme ju samozrejme prešli. Ukázali a bohužiaľ sa stalo to, že ľudia sú nespokojní. Ja by som ale ešte rád spomenul, že aké sú vôbec predpoklady na to, že sa niekam môže umiestniť to stoisko. To, čo si ľudia častokrát neuvedomujú, tak tie stoiská sú pod zemou a naše sídliska sú častokrát prekopané sieťami, či už elektrika, horúco vod, normálna voda.
A práve tieto kolidujú s nejakým krajším a lepším umiestnením tých stoísk, takže... To znamená, že niekde teda urobia sa akoby nejaký prieskum, že tu môže byť to stoisko zrealizované, tá stavba, pretože tam nemôžem narušiť tie siete, alebo teda je tam minimálna možnosť, alebo nie je tam predpoklad, že by som narušila siete. Oproti tomu lepšie by sa mi zdalo, že to je lepšie stoisko, ale tam je práve problém s tými sieťami, preto to tam nemôže byť umiestnené. Áno, napríklad na tom Gates Dusika mali z boku tých barákov práve momentálne tie staré stoiska. Tam všade, pri každom jednom baráku, myslím, že ide horúca voda a ešte ďalšie siete, ktoré tam vedú. Čiže... Takže s nimi by to kolidovalo. Násobne by sa predražila tá inštalácia tých polopodzemných kontajnerov. Preto boli umiestnené tam, kde boli, ale zároveň stále to umiestnenie splňalo všetky požadované normy. Takže rozumiem tomu, že sa im to nepáčilo. Na druhej strane si treba povedať jeden fakt, že okolo tých kontajnerov je menej neporiadku, nešíri sa tam smrad, nie sú tam potkany. Aj teraz každý deň chodím okolo na Gates Dusika, to stoisko je fakt, že pekné. A ja si myslím, že si tí obyvateľia na to zvykli a ak nie, tak dúfam, že si na to zvyknú. A... Stoiska sú naozaj vizuálne veľmi pekné a zdá sa, že je to fungujúci systém, tak ako bol pôvodný zámer. Ale chcem sa opýtať, čo sa týka vlastne toho systému ako takého, ako to funguje. To znamená, že tam máme nejaký vrecovitý systém v tých kruhových polopodzemných kontajneroch, ale máme aj štvorcové podzemné kontajnery, tam je takisto ten vrecový systém. Čo sa týka toho vrecového systému, chcem sa opýtať, akú má životnosť ten vrecový systém, ak mi budete vedieť odpovedať. A samozrejme, že keď je to akoby ten vrecový systém, tak nie je až tak pevný. Môže nastať to, že sa znehodnotí, často pretekáva, musí sa samozrejme ten kontajner čistiť a tak ďalej. Chcem sa opýtať, či aj mesto počíta s tým, že bude musieť potom náklady vynaložiť na to, aby menilo tento vrecový systém. Neviem presne povedať, koľko je predpokladaná životnosť. Myslím, že to je v rádovom niekoľkých rokoch a verím, že sa blížime k desiatke, ak nie viacej, ale to sú moje skromné odhady. Áno. Ráta sa určite s tým, že sa tie veci budú meniť, ráta sa s tým, že sa budú čistiť. Neviem celkom ten vrecový systém, asi nie myslíte ten kontajner, keď tam zatečie z toho vrecového systému, že sa vyčistí, lebo tá vrecovina, keď to tak trošku nazvem, že vrecovina, tá neviem, či je čistiteľná. Myslím, že sa teraz niekde striekal nejakou dezinfekciou a prebiehalo takéto čistenie. Výborne, no, lebo to je dôležité, pretože tá vrecovina, ako náhle ten vrecový systém je pretečený a naozaj ten komunálny odpad môže byť rôzneho charakteru a vieme, že ľudia nie sú veľmi disciplinovaní a nie všetci naozaj to hádžu tak, ako to hádzať majú, ako je to krásne tam graficky znázornené na tých polopodzemných kontajneroch, tak si to proste hodia a môže to tam zatiesť, môže tam byť niečo, čo zničí, to znamená sklenené a tak ďalej, prereže tú vrecovinu, tak narážam na to, že potom naspäť, keď sa tá vrecovina dá, tak to môže akoby smrdieť. Na druhej strane, ako ste povedali, že nie každý to dá kam patrí, ale pri týchto polopodzemných kontajneroch evidujeme, že sa nám zlepšila samotný ten podiel separácie, čo je super. A ďalšou výhodou, ktorú určite treba spomenúť a možno si mnohí neuvedomujú, je to, že väčšina týchto polopodzemných kontajnerov má snímače. My vieme, ako sú plné, tým pádom vieme efektívne naplánovať samotný zvoz a šetriť tým peniaze. Výborne. Ešte sa opýtam, povedzte mi, pán Farka, že vy určite na toho budete vedieť odpovedať, prečo niekde sú umiestnené štvorcové polopodzemné kontajnery a niekde sú kruhové? Aký tam, je tam nejaký akoby logický úmysel? Vždycky sa ráta s tým priestorom, takto. Ten priestor, ktorý tam máme, musí spĺňať nejaké normy, aby sa k nemu dostali aj ľudia na vozíku, aby sa dalo na to stoisko ísť z každej strany. Takže tam, kde sa zmestili tie štvorcové nádoby vedľa seba a sú prístupné z každej strany, tak tam sa išlo do takého systému. Naopak, kde sa muselo šetriť miestom, tak sa išlo do tých kruhových, ktoré sa vlastne dajú obísť. A taktiež si myslím, ale teraz som si neni úplne istý, že tie štvorcové majú väčšiu kapacitu.
Je to možné, že majú väčšiu kapacitu, len s tým teda, že keď umiestňujem, respektíve, keď je robené výberové konanie, tak v rámci mesta Trnavy dodáva tieto polopodzemné kontajnery jedna jediná spoločnosť, ktorá sa teda aj podľa posledných informácií, alebo respektíve podľa posledných dokumentov, ktoré som si naštudovala, tak jediná sa zúčastňovala výberových konaní. Je to spoločnosť Redox NX Trenčín. S tým, že oni jediní majú tieto štvorcové kontajnery. A tá zákazka je vždy robená tak, že je to celistvá zákazka a sú tam stanoviská, ak to tak nazvem, kde sú štvorcové kontajnery a sú tam potom aj kruhové. A ona sa nedá samozrejme rozdeliť, tá zákazka. To znamená, že chcem sa opýtať, či to nie je náhodou a možno mám mylné informácie, lebo je to zvláštne, keď sa tam zapojí len jeden dodávateľ, tým pádom samozrejme vie dať cenu možno vyššiu, než by dal iný. To znamená, neprebieha tam naozaj regulárna súťaž. Ja si myslím, že častokrát sa nám stáva, že na nejaké výberové konanie sa prihlási len jedna firma, alebo dokonca žiadna. A mestská autobusová doprava. Je to proste problém. Fakt je ale ten, že ako som povedal, máme nejakú dispozíciu toho priestoru. Ak by sme všade dávali len tie gulaté, tak by sme nezobrali dve parkovacie miesta, ale tri. Čiže ja si myslím, že skôr toto je dôvod. Nemyslím si, že nejaké zvýhodňovanie niekoho, ale rád sa na to pozrieme. Rozumiem. Pán Farkáš, veľmi pekne vám ďakujem. Debatovanie s vami bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Dúfam, že príjmete pozvanie a prejdeme si ďalšie témy, či už aktuálne v tom čase. A vrátime sa ešte určite k tej edukačnej kampane. Určite rád. Dobre. Ďakujem vám pekne za rozhovor a prajem pekný deň. A podobne. Ďakujem.